Ja vás vítam na dnešnom riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Konštatujem, že z 8 riadne zvolených poslancov je prítomných 8. Pani magistra Ilka Oravcová sa ospravedlnila pre chorobu. Čiže dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva by sa malo riadiť nasledovným programom: poprvé otvorenie, voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov, zápisnice a zapisovateľov, schválenie programu rokovania, kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a odpovede na otázky poslancov z predchádzajúceho rokovania, ak neboli zodpovedané písomne, odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce k návrhu rozpočtu obce na roky 2016-2018, prejednanie a schválenie návrhu rozpočtu obce na roky 2016-2018, prejednanie a schválenie zmeny všeobecného záväzného nariadenia o miestnych daniach a poplatku na území obce Pribilina. Po 8. prejednanie a schválenie zmeny všeobecného záväzného nariadenia o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce. Po 9. návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polorok roku 2016. Po 10. výsledok verejnej obchodnej súťaže na prenájom káblového televízneho rozvodu obce a jeho prevádzkovanie. Po 11. rôzne, po 12. diskusia, po 13. záver. 11. decembra sa konalo 6. tohtoročné zasadnutie obecného zastupiteľstva. Poslanci prejednali a schválili všeobecno záväzné nariadenie o miestnych daniach a poplatkoch, všeobecno záväzné nariadenie o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce a schválili rozpočet obce na rok 2016. Rozpočet počíta s kompletnou rekonštrukciou budovy materskej školy v hodnote 1 milión eur. A v marci sa bude naša obec uchádzať o ďalšiu dotáciu z fondov, určenú na rekonštrukciu budovy starého obecného úradu. Spoluúčasť obce pri oboch týchto projektoch je 5%. V druhej polovici budúceho roka očakávame vyhlásenie výzvy aj na obnovu budovy základnej školy. Občania sa v budúcom roku dočkajú opravy miestnych komunikácií. Pravdepodobne budú hradené z obecného rozpočtu, pokiaľ sa nenaskytne iná možnosť. Do verejnej obchodnej súťaže na prenájom televízneho káblového rozvodu sa prihlásil jediný účastník, žilinská spoločnosť TES Media. Podrobnosti nájomnej zmluvy sa prejednajú na mimoriadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva 21. decembra. Na voľné miesto predsedu stavebnej komisie bola schválená poslankyňa Dušana Cibuľová. Jej prvou úlohou je nájsť priateľné riešenie otázky detského ihriska v spolupráci s občianskym združením Medovníkový domček a orgánmi štátnej správy. Poslanci schválili obmedzenie na používanie pyrotechniky v Pribiline, a to len počas 3 dní v roku, 30. a 31. decembra a 1. januára. Fanúšikov ohňostrojov prosíme o ohľaduplnosť k domácim zvieratám a dodržanie rozhodnutia. Všetky prijaté uznesenia nájdete spolu s zápisnicou na úradnej tabuli a webovej stránke obce. Chcem vám prvá popriať príjemne prežitie vianočných sviatkov, veselého Silvestra, veľa síl a energie v roku 2016. Naozaj my sme sa zaoberali tým, čím sa zaoberať máme. Diskusie, aby boli vecné, konštruktívne, priamo k téme, aby boli predovšetkým v prospech našej obce, občanov našej obce. 21.12.2015 bola obecným zastupiteľstvom v Pribiline na mimoriadnom zasadnutí schválená zmluva o prenájme káblového distribučného systému v obci Pribilina firme TES Media zo Žiliny.